Benjaminom! No tu som. Baj. Vyberaj Petku. Aj Petku. Som to? Dobre, idem aj ja. Poďte, poďme. No, poďme. Makáme, ja bíme, ja lepšie, ja svete. Ope. To nie, že to budeme No, dvaja. No, kokobe. Tupík. Kde si? Na, Jakob. Môj bratí, aleluja. No, traja. Aleluja. Traja. Ty ma kúpili No. hentov. Dva. Tak moje kúpi hento. Kde mám byť? Kúp ti to, lebo potom budem mať silu. No, nemôžeš. Prečo? Je to prečo? No. Á. Hráme Brandonom na Night, tak keď sa budete bať na tom videu, tak si zavrete oči. Oprišli. A ja ty nechcem hrať Night. Počkaj, proč sme tu za dvaja? Nie, traja sme. Dva. Ja nemám ten... Baťu. Traja. Ale ja tu toho tretieho nevidím. No múky kokota, alebo je výklet. To ideme hrať. A tu je kovaný. Idem ho. Tak me... Dobre, a potom... Ja to nemám. Čo? Dobre, nevadí, takže ja to môžem tu sadiť a vy budete brať. Dobre? Aj ty budeš robiť. Ale to je, že keď vyskýka som tie stromy. A ja nemám. Až? No nie. The fuck? Ja už to mám. Ja nemám. Ja nemám. Keby kokot, tak keby to mal hukicu, tak aby kokotil kykiaknú rybku. No to je lepšie. Ty myslím. Mám tu trevko? Jupa, jem kyta, to by te nejako potušenia. Halleluja. Pomoc. Kabok. Ty ma nešímaj, jaký bere farbu. Kiki. Ja idem hľadať poklad. Kureli poklady kok. Ja idem hľadať, tak poď. Tak není poklady kok, no musíme aj vec. Zelenú vec. A hotovo. A musíme mať 3 treba. Ja som našiel hrobito. Ja mám hento. Má ťažku. Ja som našiel hrobito. Robito. Jak našiel ťažku. Lečeme. Ja mám ťažku. Kde som našiel? Neviem. Ani nemám. No, vykým vlka. Nech som slepý. Vlk, ty ma nešímaj. Tak je brané, dobre? Dobre? Nešímol ma. Kup, vieri si, aké vlko vylepšil. Počkaj, je ku vlk. Vlákej vlk. Koľko môžem ísť? Ja na tebu mám 2 vetíky bananána. Dočkaj len, kde seš? Mama, ja poklad. A ja mám pritepa. Potom sa vrátiš do toho domu? Ja baba to má pritepa. Teraz količky, koľkáme ohňa. Dáme to ohňa. Ako fakt. Ja mám jedlo tam. Ako máš? Idem tebe. Je vlk. Pokiaľ ja viem, keď kam vlk, jenom je vlk. Koho sa pijeme opiť dvaja, Benjamin. Otváraj tú vere. Poďme opívať po ňom. Počkaj. Benjamin. Ja mám pešťalku. Benjamin, ja lepšie strieľať. Počkaj, Benjamin, kuma kokok. To mi to hoď na zem. Tu máš. Jaký mi pistol. Vymeniť. Vymen mi to. Nie. Vymen mi to. Vymen mi to. No poď. Počkaj. 3, 2, otváraj dvere. Není tu. Poďom. What the fuck? Tak to ja ničil, všetko pohode. No. Oh my god! Kam je vlk?
A je pro tebe jasné. Nejde. Ide. Ide. Idem do pri ohne. Alebo nie, vieš. Nie za mnou žiadny luk, nejde za mnou. No, ide. Koho zabijeme? Pozor! Ej, chcem. Nie. Ja som zomrel. No. Takže ja tu musím čakať. Pepe. Pokiaľ ma zažije. Pepečko! No. No, kametka, ja. Fuck. Jem inú hru. Čaute.